Takže začneme bez kolegu. Možno nakoniec pochopil, že som mala pravdu a niekde plače. Mýlite sa, doktorka Maxová. Dávid taký nie je. A kde teda trčí? Neváži si náš čas, naše názory? Takže, v neprehľadnom teréne Lídka vidíme rozsiahlý hemangiom. Akrále s početnými kalcifikátmi, lymfedém okolité od tkaniva so stázou, prietok safenov žiaden, početné kolaterály. Po operácii vidíme obnovený prietok safénov, lymfedém v regresii, zlepšila sa aj hybnosť dolnej končatiny. Uh-huh. A smieme vidieť aj posledné snímky pacientky? Nech sa páči. No ale za rok hemangión narastol a problémy sa opakujú. Áno, ale niečo zabralo. A to je dôležité. To je dobrá správa. Preto som jednoznačne za opakovanie liečby. A operácie tiež. Koľko v poradí? 17. 17 anestéz, veď to je... Počítam aj lokálne. Prepačte. Bežal som, aby som to stihol. Bol som na otočku doma. Ah, výborne. Tiež mám pre vás snímky. Vy ste ju nikdy neliečili? Prosím vás, pozrite sa na tieto fotky. Všimnite si dievča, ktorá je vždy stranou od ostatných detí. To je Melissa. V tábore sme robili vedúcich, keď mala 12. A už vtedy trpela obrovskými bolestiami. Toto je citové vydieranie. Toto je realita. Je to dieťa vyčlenené zo spoločnosti. Ktorý rodič pošle svoje chore dieťa do tábora, prosím vás? Uprosila ich, pretože chcela byť ako jej rovesnici a nezaostávať. Uh-huh. A to ste vy? Mladý muž, vy ste ju nosili na rukách, však? Áno, áno. Vtedy sa zatiaľa silou mocou chcela ísť s nami na výlet. Ale po prvom kilometri odpadla od bolesti. A Dávid ju zniesol na rukách až do tábora. Prosím vás, zmilujte sa nad ňou. Je to rozumná mladá žena, vie, čo chce. Dovoľte jej žiť. Aký bude mať život bez nohy? Ja neviem, ale myslím, že lepší, ak istou nohou odrežeme aj bolesť. Život je krátky, treba si ho užiť. Odrežte jej tú nohu. Radikálny rez. Súhlasím s doktorom Čiernym. Dobre, to znamená, že máme výsledok konzília a môžete pripraviť operačnú sálu. Režte si sami. Haló.